Na? Tak będziemy mieli chwilę na czas. Bosio. Wtedy ścieka takie potoki ściekarpa, że to muszę posereć to, wiesz. Muszę tam usiadł w każdej linii. Co si dali? Ku te potkany tu chodia. Včera sme sa klasicky trošku sme popili, no tak dávali sme si pozor iba po sedmičke každý. Pozrite, aké cesty majú. Čo mám s ním robiť? Brácho, uď! Nie, to... Pozor, mi. Ďalej. Po poslednom poletí. Prikrčme zastavy. Koníky. Haló. Vchádzame do údolia Boja Miťa. Pani vedúca chaty bola po chlapcov na aute a vedie nás tam, lebo sme mali menšie potíže. Odpadol nám kryt na plynovú nádrž. Vyzerá to tu husté. Po 3 čtvrte hodine po takejto ceste sa dostávame na chatu. Konečne! Fuje, cítite? Signál žiadny. Zabitý jak... Mazec. Celkom kabana, však? To je jak na hrade Oravskom, nie? To už má všetko postatné. This bathroom is not good. You can use the other. Here is another. Pomeň tu, kde je bedroom. And I show you all and you choice. What do you want? There is one place when oval. Yes. Beer. Yeah, I don't know. It's a pool. Buba buba. Yeah. Cook some. So? Live on the night. No. Bad guys. Bad guys? No. No. On the mountains, everybody is very good. Yeah. On the city. On city. Yes, yeah. Much problem. Okay. In Bucharest, for example, the criminality is very high. Mm-hmm. Yeah. Bucharest. Yeah. Chata Kabana Boja sa nachádza 20 km od dediny Greblešti. Čiže keď si chcete zavolať domov, 20 kilákov šľapačky. Odtiaľ to sú tie dva údolia, Boja Mare a Boja Mica. I'll follow.
Das Wuschel wird da. Da, das Wuschel wird da. Hai nu să viți ochii fteluța măcar. Nu mă un așa, ca să nu ziceți că refuși. Așa. Deci... Haideți-vă la joc. Sit down, gentlemen, please. Și genial e. To ešte stále môže byť cesta toto. A toto my vidíme tu hore? Máme nového parťaka. Náhradu za Marečka. Tak sme mu dali meno Marek. Lebo má dredy. Vyzerá, že ide s nami, no. Čo? Ideme hľadať tento flek. Pomedzi brezy, nástup je hneď veľmi strmý. Najprv ide strmo hore, potom obchádza vrchol z pravej strany. No tu je ten flek, odkiaľ štartujeme. Tu sme my, no. Čiže toto bude nástup na ten prvý kopček asi. Ten strmý, nie? Treba pokračovať ako tí dvaja na fotke. Po ceste. Po ceste kúsok, ale treba kúsok. Ešte aj za len kúsok, zatačka doľava. Len kúsok. Vpravo pri ceste sa bude rozširovať trávnutá plocha bez porastu, za ňou začína chodník. Pomedzi brezy. Pomedzi brezy. Toto je teda šupka? Podobne. To je vlastne toto, táto cesta, nie? Veď hej! Ale od nej je ten chodník. Ty čo, ale to? Čo? To už je moc toto. Ha? Veď vidím. Čo, Duško, pohoda? Ty kráso. Ďakujeme pánovi Barátovi za tú užitočné informácie. Kokos! Wow. Hoši! Skúšam to, že si nečapkajme. Aha. No, ešte nižšie. Nie, lebo tu potom nevidel tie dva konáre bočné. Oni sa skoro spájajú a... Aha. Vieš, musíš vidieť trošku vyššie. Takto. Tak to dole, ja je to on. Hej. Chlapci, našli sme to. Ideme, nejakého krazitu. Miešaj to. Slušná, nie? Nejaké drápky mal. Ale vidíš ďalšie? To musel ísť za nami. Cestou tu som si nevšimol nič. S mladým prechádza. You is the nature of my game.
Yeah!